Interaktívna hracia tabuľa, detská profesionálna kuchynka alebo sada drevených zeleniniek. Pre niekoho možno úsmev na tvári, ale pre deti fantastické hračky, verte mi. To všetko naozaj môžu získať vaše detičky, keď sa spolu aj so svojou škôlkou zapoja do súťaže, ktorú organizuje Vítana Natur, tá sa volá Chutne a Natur. No a dnešným cieľom naturáčikov bola materská škola v Žiline, aj tá sa tak ako ďalších 1300 škôlok prihlásila do súťaže Vítana Natur. No a aj tu sa museli deti naučiť teda spievať originálnu, veľmi hitovú pesničku Varím polievočku a takisto sa museli naučiť uvariť dobrú zeleninovú polievku. Čo mladosti sa naučíš na staré kolena, ako keby si našiel, poznáme to všetci. Dnes teda zo Žiliny naturáčik Paradajka, ako boli deti pripravené? Vyzdobení boli celku pekne, mali veci, aj postinky si dorobili. Dvú to zobrali na tej škôlke tak, že len vlastne zaspívali pesničku, že nemali pančeky ako inde, ale boli s veľkým nadšením a boli strašne radi, no ako decká, nie, v každej škôlke. A všetko vedeli o zelenine. To boli, ako súčasné otázky, boli perfektné. Takže palec hore, vďaka takýmto perfektným odpovediam a znalostiam o zelenine dostali deti aj pekné darčeky. Čo to bolo? To prezradí malá Laurika. Dostali sme polievočky, balóny a prívesky. Super. Samozrejme, že z jednou úloh bola aj uvariť zeleninovú polievku, ako som spomínal, no a práve pri nej dostali deti veľkú chuť na veľkú tučnú paradajku. Však ma skoro aj zjedli. Oni ma skryli, lebo ja som utekala kukurici a oni ma skryli a tak ma skoro zapúčili, že bol zo mňa kečup a potom ma chceli aj zjesť, ale ešte ma nesiedia, ešte musím trošku porásť. Takže kečup nebude, zatiaľ paradajka ide do ďalšej škôlky. Ako to dopadlo v materskej škole v Žiline, si môžete pozrieť aj teraz na videu, na Facebooku, na stránke Chutne a Natur, kde nájdete príčinok Naturáčikové dobrodružstva. Práve tam pribúdajú dennodenne nové súťažné videá a aj vy môžete hlasovať za video, ktoré sa vám páči najviac a pomôcť tak porote, ktorej členom je aj náš moderátor z rána Alex Štepúca, vybrať výhercov a tí, ako som vravel, môžu potom získať fantastické ceny, interaktívnu hraciu tabuľu, detskú profi kuchynku alebo sadu drevených zeleninie. Klikajte aj na stránku www.vitana.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkárom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstva vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody.